Dobré ráno, moje meno je Katarína Gažíková a ja teraz veľmi bleskovo s vami prejdem prezentáciu nášho programu, kde sme za 14 týždňov zlepšili zdravie stovkám seniorov. Prečo sme sa do tohto projektu pustili? Žijeme na Slovensku dlhšie, no nezdravšie. Pravda je taká, že dĺžka života sa zvyšuje, aj keď teda napriek, teda v priemere európskej v porovnaní s Európskou úniou sme stále pod priemerom. Čo je ale hrozivé, je, že dvaja z troch ľudí nad 65 rokov majú aspoň jedno chronické ochorenie. Zvyšujeme investície do zdravotníctva, ale veľmi málo do prevencie. To, čo my investujeme na Slovensku do prevencie, je menej ako pätina toho, čo investuje priemer Európskej únie. Riešime parciálne diagnózy a nie príčiny chronických ochorení. Všetci nám hovoria, že máme žiť zdravšie, no nevieme ako na to. To, čo robíme my v Žive, pomáhame ľuďom zlepšiť svoje zdravie podporou správnych rozhodnutí a nadobúdaním zdravších návykov. Čo to presne znamená? Momentálne, keď pacient príde k lekárovi, ten mu napríklad diagnostikuje zvýšený cholesterol, povie mu, musíte držať nízkocholesterolovú dietu a ešte by som vám odporúčil schudnúť 10 kg. Pacient príde domov, čo to si pogooglí, niečo možno vyskúša, ale teda väčšinou v tomto cieli zlíha, nevie, ako ho dosiahnuť. A máme tu demotivovaného pacienta, ktorý teda stráca angažovanosť vo svojej liečbe. To, čo sme testovali my, je teda tréning zdravia, kde sa pacient spojí s trénerom zdravia, ten mu pomôže stanoviť si realizovateľný cieľ, to je veľmi dôležité, a vlastne ho sprevádza v zmene zdravších návykov, zmysla nám prezentácia, zmene návykov, pacient má pravidelné kontroly, a to, čo vlastne sa snažíme dosiahnuť, je, že sa pacient učí svoj životný štýl meniť udržateľne a malými krokmi. Toto je taká grafika vlastne programu, na ktorom sme pracovali posledných 18 mesiacov. Trval 14 týždňov. A tu je znázornená komunitná forma. On mal tri formy. Jedna bola táto komunitná, potom self-management a individuálna online forma. Ako to teda prebiehalo? V prvom a v poslednom týždni sme robili merania. Pacient zároveň, alebo teda my sme ho volali účastník, dostal wearable, čiže hodinky, aby si mohol trackovať svoj progres. A potom každých pár týždňov sa v prípade tohto obrázku v skupine stretávali, preberali témy pohybu, témy stravy, stresu a spánku a komunity a kognície a medzi tým mali vlastne individuálne také check-iny, kde si vlastne tréner s každým tým účastníkom osobitne volal. Toto bol program, ktorý bol určený pre hypertonikov, ale samozrejme pri iných diagnózach môže mať ten program trocha inú štruktúru, inú dĺžku, vieme sa prispôsobovať. Čo sú naše výsledky? My sme vlastne sa snažili hlavne toho pacienta dostať na správnu cestu, zistiť, že či za tých 14 týždňov si vie začať tvoriť nové návyky a to sa nám ukázalo, že je to tak, že vlastne 80% našich účastníkov si ten návyk vytvorili, alebo teda splnili behaviorálny cieľ, ktorý si na začiatku dali. Tie behaviorálne ciele boli, veľmi obľúbený bol, chcem mať viacej energie, alebo chcem sa učiť nové veci. A okrem toho sme merali aj fyziologické parametre, kde teda tiež vidíme veľmi pozitívny trend, avšak treba to samozrejme brať tak, že je to iba 14 týždňov, čiže pacient za tých 14 týždňov určite tých 10 kg neschudne, alebo sa mu ten tlak až tak rapidne nezníži, ale teda vidíme tam pozitívny trend aj v tom tlaku, aj v obvode pása a aj vlastne v znížení viscerálneho tuku. To, kam sa chceme ďalej posúvať, to je vlastne náš taký challenge v Žive, je teraz hľadať spôsoby, ako takéto programy na zmenu životného štýlu zlacňovať. Jednou z tých možností je presne peer coaching alebo self-coaching. Ďalšia možnosť je využívanie large language models na podporu trénerov zdravia, to znamená pri buď ich vzdelávaní, alebo aj napríklad pri podpore s nejakými komplikovanejšími účastníkmi. A tá posledná je využívanie umelej inteligencie na nábor a onboarding. My sme trošku niečo takéto v hravej forme skúšali napríklad s robotom živým, ktorý teda normálne funguje. Môžete ísť na Moja pečeň dneska, vyskúšať si to, on vás vlastne otestuje na vaše riziko na stukovateľovú pečeň. To, čo vlastne hľadáme v Žive, sú momentálne partneri na výskum a vývoj, na pilotovanie ďalších takýchto programov. Veľmi radi budeme spolupracovať s technologickými spoločnosťami, presne pri využívaní umelej inteligencie alebo wearables, s poskytovateľmi zdravotnej starostlivosti ako nejaký nadštandard pre pacienta, so zdravotnými poisťovňami pri programoch manažmentu zdravia pre konkrétne diagnózy a s farmaspoločnosťami, pre ktoré vieme vlastne získať reálne dáta o pacientoch, ktoré teda sú veľmi cenné.
posledných 5 sekúnd. Toto je náš tím, sme zložení z veľa odborníkov, profesorka behaviorálnych vied, docentka neurológie a podobne. Veľmi radi budeme s vami spolupracovať a ak vás tento program zaujal, kľudne si nás pristavte, mňa alebo kolegu Mira Beblavého. Máme aj nejaké ukážky a veľmi radi sa porozprávame. Ďakujem pekne. Ja ďakujem veľmi pekne za túto zaujímavú prezentáciu.